Ahojte priatelia, dneska sa nachádzam na riečke Laborec. Dneska sme si prišli troška zachytať. Krmivko, ktoré používam, je moje vlastnej výroby, Halibut jahoda. Možno už niektorí sa s ním stretli pod názvom Joker. A bol som ho dneska skúšať teraz to v apríli z jary, ako ryba bude na to reagovať, keďže už problém je troška na riekach s tým, že už ryba ide do neresu. Takže bol som veľmi zvedavý a zase som bol opäť milo prekvapený, keď po krátkom čase sa mi ukázal na brehu krásny jalec. Počítam, že mohol mať okolo 40 centov. Bola to krásna ryba a veľmi ma potešila. Riečný lov veľmi mám rád a aj keď sa mu nejako prioritne nevenujem, a počas hlavnej sezóny som väčšinou na stojatých vodách, ale z jary a potom koncom jesene na rieky nedám dopustiť. A v podstate, čo sa týka nástrah, tak zvolil som svoju obľúbenú KM od firmy Solbais, žltej farby. Proste aj keď je to ananás s butyrixom, je to tak všestranná nástraha, že skutočne možno je to aj tým, že fakticky lovím na ňu celý rok v podstate, ale čo je na nej veľmi zaujímavé, aj keď je to možno skôr nástraha na stojaté vody, či už je to kápor, amur, tak veľmi úspešne sa mi s ňou darí chytať aj na riekach a v podstate už mi priniesla aj pár pekných rýb, či už bol to tento jalec dnešný, alebo aj pekné vrany som už na to pochytal, takže samozrejme aj nosáliky. Takže to veľmi zaujímavá nástraha a určite vám ju odporúčam v tejto sezóne vyskúšať. Ten lov metód feeder má niečo do seba a aj na riekach, aj keď možno viacerí to ešte vyskúšané nemajú a viac preferujú klasický feeder, ale určite ten metód, čo sa týka riek, by som povedal, že je veľmi dobrý na to, že viete vyselektovať tú menšiu rybu oproti tomu, keď chytáte klasickým feederom. Ale určite tento rok si poviem zachytať aj klasický feeder, ktorý je moja srdcová záležitosť a veľmi sa na to teším. Takže určite sledujte ma pre viac takýchto videí. Ahojte.